Milí šachoví priatelia, dneska vás čaká dlhý deň, dvojkolo, a preto by som vám rád povedal pár slov o tom, ako sa na dvojkolo sústrediť a na čo si dať pozor. Dvojkolo je v prvom rade otázkou energie, jeho úspešné zvládnutie. To znamená, je veľmi dôležité, aby po tom, čo ste hrali prvú partiu, ste si trošku oddychli, prišli nejaké iné ako šachové myšlienky, ešte sa trochu prejsť a nepreháňali to príliš prípravu na druhé kolo, ale radšej si skúsili naozaj vydýchnuť. Zároveň je v dvojkole strašne ťažké sústrediť sa na tú poobednú partiu tak, ako na tú rannú. Ráno sme ešte plní energie, ale po obede sa môže stať, že si nesieme zážitky, ktoré sa stali ráno so sebou. To znamená, keď niekto nešťastne prehrá, tak potom je v veľkom riziku, že by mohol prehrať aj tú ďalšiu poobednú partiu. Naopak, keď niekto vyhrá, tak môže toho súpera svojho podceniť v tom treťom poobednejšom kole. Čiže dajte si veľký pozor na to, tá poobedná partia je rovnako dôležitá ako tá ranná a pristupujte k nej s zvýšenou takou dvojnásobnou opatrnosťou. A tretia rada ohľadom dvojkola, zistite si pred poobednou partiou, akú partiu ráno mal váš súper. Ak mal dlhú partiu, tak máte výhodu trošku v tom, že máte viac energie. Ak možno zase nešťastne prehral, máte psychickú výhodu. Ak naopak skončil za hodinku alebo za dve, ľahko vyhral, tak si musíte naozaj veľký pozor. Želám vám, aby aj vaša ranná, aj vaša poobedná partia dnes dopadla dobre a aby ste si užili peknú hru zvanú šach. Visible from your look, will you find me soon? Trapped in the darkness, lost in the night, so far away, out of sight.